Pred víkendom ešte krátke správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić a podpredseda vlády a minister obrany Nebojša Stefanovič blahoželali dnes vojnovým veteránom, a to pri príležitosti 4. decembra, Dňa vojnových veteránov. Ide o spomienku na rok 1912 a podpísanie prímeria v prvej balkánskej vojne, ktorá je významnou historickou udalosťou v oslobodzovacích a obranných vojnách Srbska, a je to dôležitý vojenský sviatok, vyhlásil Vučić. Stefanovič v rámci blahoželania prisľúbil, že vláda urobí všetko preto, aby budúcnosť Srbska bola naplnená bezstarostnosťou a pokojom a že štát nikdy nezabudne na rozvoj a pokrok našej armády. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar sa dnes stretol s novým šéfom kancelárie Svetovej zdravotníckej organizácie v Srbsku a zároveň so špeciálnym vyslancom regionálneho riaditeľa tejto organizácie pre Západný Balkán s doktorom Fábiom Skanom. Minister vyjadril presvedčenie, že doterajšia výnimočná spolupráca so Svetovou zdravotníckou organizáciou bude pokračovať a zveľaďovať sa. V rozhovore sa Fábio Scano ministrovi Lončarovi poďakoval za partnerstvo s cieľom zachovania verejného zdravia a ešte raz pochválil naše ministerstvo zdravotníctva, keď ide o kontrolu epidémie v našej krajine. Na záver ešte spomenieme najnovšie údaje zo stránky COVID-19.rs. Za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 14 884 ľudí, z nich 1801 malo pozitívne výsledky. V pokrajinskej vláde dnes boli odovzdané diplomy a odmeny pre najúspešnejších žiakov a ich mentorov z územia Vojvodiny pod názvom Talenty 2021. Získali ich vynikajúci žiaci za výsledky dosiahnuté počas predchádzajúceho školského roka na súťažiach aj v krajine, aj v zahraničí, a to v oblasti vedy, techniky, umenia a jazyka. Traja talentovaní žiaci získali špeciálne finančné odmeny. Odmenení boli aj ďalší 70 žiaci, ich 60 mentori a udelené boli aj ďakovné listiny 144 žiakom. Začiatkom decembra už v niektorých častiach Srbska napadol aj sneh. Niekto sa bielým vločkám poteší, no pre cestárov to znamená veľa práce na cestách. Vo verejnokomunálnom podniku Čistoča je zimná služba plne pripravená. Okrem 6 kamiónov odhrňačov a posypovacích aut sú tohto roku vybavení aj novým vozidlom, ktoré sa bude využívať v prípade potreby prevozu ranených alebo pri prevoze potrebných materiálov. Čistoča má aj dosť personálu, vytvorených je 6 skupín po 12 pracovníkov, ktorí budú vychádzať do terénu na cesty, a tiež majú k dispozícii pomocníkov, ktorí budú čistiť ulice od snehu a ľadu. Zimná služba bude pracovať podľa priorít, pričom najdôležitejšie cestné smery sú tie, ktoré vedú do centra Starej Pazovy, a to sú cesty Krneševci Stará Pazova, Stará Pazova Surduk a Vojka Nová Pazova. Druhou prioritou sú ulice, kde sa nachádzajú školy a ďalšie inštitúcie dôležitého významu, a v tretej línii sú parky, námestia, chodníky, pričom využívať sa bude aj odhrňovací malý traktor. Čistoča má na sklade 70 tón soli a 17 tón drobného štrku, čo je pre začiatok dostatok posypovacieho materiálu, a v prípade potreby sa materiál doobjedná. Z verejnokomunálneho podniku Čistoča oznamujú záujemcom o prenájom predajných trhových stánkov a betónových priestorov, že verejná licitácia sa bude konať 9. decembra v Bielej budove v Starej Pazove so začiatkom o 12. hodine. Počiatočná cena prenájmu stánkov v Starej Pazove, Novej Pazove a Nových Bánovciach je 30 540 dinárov, prenájom betónového priestoru počiatočná cena 26 260 dinárov. Stánky v ostatných častiach obce stoja od 15 200 dinárov a betónové plochy od 11 200 dinárov. Zálohu treba zaplatiť najneskôr do 7. decembra vo výške 10 000 dinárov pre Starú, Novú Pazovu a Nové Bánovce, a záloha vo výške 5 000 dinárov je pre ostatné časti obce. Kultúrna pozvánka na najbližšie dni. Už zajtra 4. decembra sa o 19. hodine v divadle v Starej Pazove bude konať novoročný koncert. Predstaví sa orchester Tamburín Pazova. Vstupné je 250 dinárov. O deň neskôr v nedeľu 5. decembra rovnako v divadelnej sále Stará Pazova o 8. hodine večer je na programe koncert na počesť Vlada Divľana. Vstupenka stojí 500 dinárov. V Starej Pazove v divadle ešte v sobotu 11. decembra dávame do pozornosti novoročný koncert Dobrodružstva letiacej gitary so začiatkom o 17. hodine, vstupné je 200 dinárov.
Prejdeme ešte na výtvarné umenie. V pondelok 6. decembra o 19. hodine v galérii Mira Brdka bude otvorená výstava Bienále staropazovských výtvarných umelcov. Začiatok je o 19. hodine, vstup je voľný. V pondelok je na programe aj premietanie filmov. O 18. hodine film pre deti, domáci Milačikovia na tajnej misii. A o 20. hodine pre starších divákov film Kráľ Richard. Vstupné na film je 300 dinárov. O ďalších podujatiach vás včas budeme informovať. Na nedávnom balkánskom šampionáte v karate v Rijeke v Chorvátsku v zostav reprezentácie srbská novopazovčanka Tamara Grčičová premohla 4 súperky a zaslúžene získala titul šampiónky Balkánu v karate v kategórii do 50 kg. Už ako štvoročná navštevovala karate klub Mladosť v Starej Pazove a vtedy ani nesnívala o takomto úspechu. Dragan Veskovič, predseda karate klubu Usnu v Batajnici, kde Tamara trénuje už 5 rokov, hovorí, že v klube pracuje 5 trénerov s licenciou a medzi nimi aj trénerka Mária Ďuričová, ktorá má veľkú zásluhu na Tamarinom úspechu. Karatistku najbližšie čakajú majstrovstvá Európy vo februári v Českej republike. Napriek prehre s Červenou hviezdou v 9. kole, volejbalistky jednoty sa v dobrej nálade pripravujú na zápas proti družstvu Srem zo Sriemskej Mitrovice. Zápas 10. kola Banka Poštanská štedionica Superligy Srbska sa odohrá v nedeľu 5. decembra v hale jednoty so začiatkom o 18. hodine. V sobotu polooblačno, prevaha oblačných intervalov, slnečných lúčov málo. Teploty od 0 do 6 stupňov a mierny vietor z juhovýchodu. Nedeľa oblačná, po obede sa rozprší a dážď by mal ustať do podvečera. Teploty o niečo vyššie od 2 do 9 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A ešte meninoví oslávenci, dnes slávi sviatok svojho mena Slavomír, zajtra Barbora, Barbara a v nedeľu Sáva. Všetko najlepšie a ešte pripomíname, aby si deti v nedeľu večer umyli čižmičky, pretože v pondelok 6. decembra si v nich ráno istotne nájdu sladké balíčky. Želáme príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.